Milovaná pánska jazda. Dole sa ubytoval divčí kurz. Sa vďaka ešte milovanejším manželkám. To snad u vás doma rozhoduje Kateřina? Mení na škôlku v prírode. Už toho máme dosť. My taky. Matýšek sa posral. S tebou mne baví sviet. Už teraz na Vojo a v piatok o 20:30 na Markíze.